Vo videu predstavíme smart multifunkčný ryžovár od Xiaomi. Smart znamená, že sa dá ovládať aj mobilnou aplikáciou a multifunkčný, že v ňom uvaríte aj ryžovú kašu, polievku, prípadne zeleninu v pare a ďalšie potraviny predstavíme konštrukciu a samozrejme budeme aj variť. Môžete pripravovať jedla z rôznych druhov ríže, či už je to červená ríža, naturál, jazminová rýža a podobne. A my sme počas testovania uvarili rýžu ako bežnú prílohu, čiže použili sme normálnu bielu rýžu a zaujal nás recept na rýžovú kašu kongi alebo Chongi ťažko povedať, ako sa to číta. Takže Skúsili sme aj toto. Najprv sa zoznámime s konštrukciou, takže po otvorení ryžovaru je k dispozícii vnútorná nádoba, ktorá má mierku. Lava mierka ukazuje, koľko vody treba pre určitý počet odmeriek ryže pre normálnu ryžu a pravá časť mierky pre čonky kašu. Nádoba sa dá takto vybrať, vo vnútri je ohrievacie teleso a v strede je senzor, ktorý meria teplotu, takže regulácia teploty je presná, takže ryža vám neprihorí. Pozrieme sa na vnútro veka ryžovaru, tu je druhý senzor a otvor, ktorým uniká para tento, tato kovová časť, tento kovový tanier sa dá ľahko odobrať a vyčistiť, čiže v podstate stačí za tieto dva plastové uška potiahnuť a môžete tento tanier vybrať a vyčistiť z obi dvoch strán. Výrobca neodporúča žiadnu časť ryžovaru od, čistiť alebo teda umývať v umývačke riadu. No a tu je pohľad na senzor a na výfukový otvor pre paru. Na druhej strane VK je ešte takýto, no ťažko povedať, či je to filter alebo nejaká kondenzačná jednotka. Proste je to takýto, takáto plastová súčiastka v tvare malého kvadra. Tu už potom vidíme, že tam pod tým je ten tanier, kde uniká para. Tá, táto časť sa dá rozobrať, čiže stačí takto jednoducho posunúť a vyčistiť. Je tam takáto zábrana, ktorá zrejme zabraňuje, aby para unikala priamo a teda troška tam kondenzovala a vytvoril sa nejaký určitý tlak, aby sa dalo variť napríklad zelenina pod, teda v pare. Tu na týchto rezových obrázkoch od výrobcu vidno princíp ohrievania a tam je ten systém vypušťania pary. Pokrývka prilieha na ten hrniec, čiže para neuniká voľne, ale len cez ten ventil. Tu je odmerka na hryžu, čiže na počty plných odmeriek sa potom vlastne dávkuje voda v balení na svoje takéto dve naberáčky, ktoré sú... A veľmi praktické, keď robíte ryžu a taktiež táto plastová nádobka na navarenie zeleniny v pare, čiže dá sa tam voda, no a tá vlastne vrie, vyparuje sa a pod miernym tlakom sa zelenina, ktorá je umiestnená v tej plastovej nádobke, tak sa varí. Tu je pohľad na ohľadací panel, môžete nastavovať časovač, to si ešte ukážeme, môžete vyberať režim, čiže je tam rýža, hnedá rýža, tá rýžová kaša, kongi, vie to uvariť aj polievku, takže je tam režim v súp, potom varenie v pare, ohriatie, reheat a keep warm, čiže udržiavanie v určitej teplote, čiže ryža keď sa dovarí, tak ryžovariu určitý čas udržiava pri nastavenej teplote. Môžete sa pripojiť cez Wi-Fi k mobilnej aplikácii. No a tu nám môžete v podstate nastavovať podrobnejšie parametre u ryže. Si môžete vybrať druh ryže a podobne. To si ešte ukážeme potom na zázname. Čiže pre každý z týchto variant, či už je to rýžová kaša, rýža, polievka, si môžete nastaviť čas. Samozrejme to všetko môžete nastaviť aj priamo z panelu, čiže nepotrebujete túto aplikáciu, ale celkom pohodlné je, že napríklad vám posiela notifikácie, môžete si nastaviť dobu predohriatia a tu na je Výber, čiže tam vidíte vlastne záznam screenshotu, že ako tú rýžu chcete mať a taktiež časovač, čiže napríklad ja neviem, ráno si tam nastavíte, teda dáte vodu rýžu a nastavíte si časovač tak, aby keď sa vrátite, ste mali napríklad na obed alebo na večeru rýžu. Časovač sa nastavuje takto postupne zatlačaním tohoto tlačidla, čiže vždycky tam pridáte 15 minút a po určitom čase sa to dá zresetovať. Takže konštrukciu ryžovaru sme predstavili a ideme váriť. Čiže najprv zoberieme takú bežnú gulatozrnú ryžu a ideme, ideme si nadávkovať. Čiže tento tanier na naparovanie zeleniny nepotrebujeme. Urobíme, dajme tomu, z troch dávok. Samozrejme, ryžu najskôr premieme, takže my sme ju dali takto do takejto sklenenej nádobky, kde sme ju najskôr premili v troch vodách. To je obvyklá prax pri varení ryže, takže až dôkladne premytú ryžu sme dali do nádobky ryžováru, čiže máme tam vlastne tri odmerky premitej ryže. Táto Škrapka, alebo teda naberačka alebo čo to je, tak je veľmi praktická takto pri vyberaní rýže. No a teraz vlastne po rysku s trojkou, čiže máme tam tri odmerky ríže, takže nalejeme vodu. Tak v podstate všetko je pripravené na uvarenie. No a teraz je to už, necháme to na automatiku, takže vložíme nádobku takto do ryžovaru. Mohli by sme naplniť napríklad ryžovar bez toho, že by sme nádobku vyberali. No a je tam nastavený program ryža, ten je nastavený na jednu hodinu. No a spustíme, spustíme varenie. Potom po uplynutí stanoveného času vidíte, že už 7 minút sa ryža udržiava teplá. Takže môžeme servirovať, že má celkom takúto dobrú štruktúru. Ľudia, ktorí absolvovali kuchárskú učňovku, tak vedia, že rýža sa pripravuje tak, že sa najskôr osmaží a potom sa podle vývarom. Čiže to je taký recept pre interkontinentálne, pre ryžovary. Čiže v ryžovároch v podstate stačí dať rýžu a vodu. Ale nič vám nebráni, dajme tomu tú rýžu po prebytí najskôr osmažiť a až potom dáte do ryžovaru a zaliať Vývarom, takže máme takúto porciu ríže s mesom. No a zaujala ma tá kaša čongi či kongi, tak tam stačí jedna odmerka, odporúčajú nie gulatozrnú, ale dlhozrnú rížu. Samozrejme aj v tomto prípade rížu dôkladne premijeme, my premývame rížu v troch vodách, takže premitú rížu máme. No a teraz v podstate tam doplníme vodu až po tú rysku 1, čiže chceme takú hustejšiu, čiže pre jednu odmerku ešte musíme doliať, čiže a presne až po tú jednotku. No a teraz sa bude vlastne tá ryžová kaša variť myslím, že tam je nastavený implicitný čas hodinu a pol prípadne ešte môžete troška pridať takže nastavený režim kaše, ten čongi či kongi. No a v podstate môžete ryžovár počas varenia aj otvoriť a pozrieť si, čiže v podstate vzniká tam nejaká kaša. No a tá kaša po uvarení má takúto konzistenciu. Ja si myslím, že keby sme tam na mesto vody dali mlieko, tak by asi vznikla, vzniklo... E tá ryža s mliekom, celkom obľúbená potravina z nášho detstva a určite by to mlieko neprihorelo. No a tá kaša, keď sme ju odložili do chladničky, tak v podstate zhustla na takú celkom hustú konzistenciu, takže ešte možno aj menej ryže by sa tam oplatilo. Takže vyskúšali sme, no, ak to zrekapitulujem, tak tento smart rýžovar naozaj umožňuje variť rýžu, rýžového kašu, polievky a má smart funkcie, môžete ju ovládať cez mobilnú aplikáciu. No a na trhu je spústa druhov rýže, čiže naturál, červená ríža, basmatý, jazminová rýža, takže v podstate celkom veľa možností na, na vyskúšanie. No a v podstate ja som bol s týmto ryžovárom veľmi spokojný, aj keď sa ďalšie jedlá ešte len chystám variť, zatiaľ som robil len ryžu a ryžovú kašu.